Takže buďte požehnaní, bratia a sestry, že nám všetko dobré do nového roku, rok 2026. A moja dnešná téma je, ako sa vrátiť k Bohu v roku 2026. Sledujete budovanie cirkvi a prajem vám príjemné sledovanie. Takže ako som spomínal, moja dnešná téma je, ako sa vrátiť k Bohu. A keď sa chceme zaoberať tým, ako sa vrátiť k Bohu, tak samozrejme pozrieme sa na jeden veľmi známy príbeh, a to je príbeh marnotratného syna, ktorý sa nachádza v Lukášovi 15:11. A povedal nejaký človek, mal dvoch synov a mladší z nich povedal otcovi: Otče, daj mi pripadajúci diel imania, a on im rozdelil majetok. A po nemnohých dňoch zhromaždil všetko ten mladší syn a odcestoval do ďalekej krajiny. A tam rozmrhal svoje imanie žijúc prostopašne. A keď potom všetko strovil, nastal veľký hlad v tej krajine a on začal trpieť núdzou. A išiel a pripojil sa ku ktorému si z občanov tej krajiny a ten ho poslal na svoje polia pásť svine. A žiadal si môcť naplniť svoje brucho mlátom, ktoré žrali svine, ale mu ho nikto nedával. No potom vstúpil do seba a povedal: koľko nájomníkov môjho otca má hojnosť chleba a ja tu hyniem hladom. Vstanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Oče, zrešil som proti nebu i pred tebou, takže už viac nie som hoden volať sa tvojim synom. Učiň ma ako jedného zo svojich nájomníkov. A vstal a prišiel k svojmu otcovi. A keď bol ešte ďaleko, uvidel ho otec a bol pohnutý milosrdenstvom a bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. A syn mu povedal: Oče, zrešil som proti nebu i pred tebou a nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Vtedy povedal otec svojim sluhom: vynieste rýchlo to prvé rucho a oblečte ho a dajte prsteň na jeho ruku a sandál na nohy a dovedte to krmné tela a zabité a jedzme a veselme sa, lebo tento môj syn bol mŕtvy a ožil, bol stratený a našiel sa. Amen. Teda vidíme, že marnotratný syn, bol jeden z dvoch synov a on sa rozhodol, že odíde. A prečo sa rozhodol, že odíde? Pretože sa dostal pod vplyv zlých duchov. A jeden z tých zlých duchov, ktoré ho vyhodili von z otcovho domu, je práve smilstvo. Pretože smilstvo oddeľuje človeka od Kristovho tela. A smilstvo bolo ten dôvod, prečo on opustil otca a prečo on opustil svoj dom. Tí zlí démoni, tí zlí duchovia ho vyviedli vonku, pretože napísané v Biblii, že kto sa pripája k smilnici, je s ňou jedno telo, a nemôžete byť pripojení k smilstvu a zároveň byť pripojení k Božiemu kráľovstvu a k domu otca. Vidíme, že neskôr hovorí jeho starší syn, že on premrhal majetok so smilnicami, s prostitútkami. Teda to bol ten dôvod, prečo on opustil svojho otca. A to bolo smilstvo a zlí duchovia. Za druhé, tento syn si myslel, že on to vie robiť lepšie. Myslel si, že je lepší ako otec, myslel si, že je lepší ako jeho druhý brat a chcel to zrobiť sám. Potom vidíme, že otec rozdelil svoj majetok na dve časti a jednu časť dal tomu marnotratnému synovi, teda tento syn ochudobnil svojho otca o polovicu majetku a zobral mu ho. A neskôr vidíme, že on príde o celý majetok, pretože smilstvo a všetky tieto hodovania a zábavy nakoniec ochudobnia človeka. Potom vidíme, že on odišiel ďaleko do ďalekej krajiny. Ďaleko, teda ukazuje sa, že on odišiel ďaleko od Boha. V 14. verši sa píše: keď potom všetko strovil, nastal veľký hlad v tej krajine a on začal trpieť núdzou. Keď vyjdeš do krajiny ďaleko od Boha, nemáš nikdy istotu, že tam nepríde núdza alebo kríza. V dome otca nikdy není kríza a nikdy není núdza, pretože u Boha nikdy není kríza a tam nikdy není núdza. Vidíme, že tento syn bol zlý hospodár, pretože celý majetok rozmrhal. Zlý hospodár je ten, ktorý minie viac, ako prinesie, ako zarobí. Teda on žil tak, že všetko, čo mal, minul. Vždy, keď človek odchádza od Boha, tak nie hneď je vždy vidieť ovocie toho, že odišiel. Nie hneď príde kríza, pretože napríklad nejaký taký služobník má nazbieranú určitú milosť, slúžil pánovi, bol v cirkvi a nejaký čas sa mu darí.
ale jeho majetok duchu sa postupne minie a príde na ňo kríza. Teda možno si ďaleko odišiel od Boha, možno si v ďalekej krajine od Pána, ale ja ti hovorím, dnes je čas sa vrátiť. V 15. verši vidíme: a išiel a pripojil sa ku ktorému si občanov tej krajiny a ten ho poslal na svoje polia pás svine a žiadal si môcť naplniť svoje brucho mlátom, ktoré žrali svine, ale mu ho nikto nedával. V židovstve svine predstavujú démonov, nečistotu, nečisté zviera. Svinia je nečisté zviera. A on skončil pri sviniach. Teda tí démoni, ktorí ho vytiahli von z domu otca, nakoniec ho zobrali medzi seba a skončil medzi sviniami, medzi démonmi. V 17. verši vidíme, sa píše: no potom vstúpil do seba a povedal: koľko nájomníkov môjho otca má hojnosť chleba a ja tu hyniem hladom. Tento syn pochopil jednu vec, že peniaze nie sú všetko. Mal mnoho peňazí, mal obrovský majetok, mal polovicu toho, čo vlastnil jeho otec. Ale ani tie peniaze mu nestačili k tomu, aby žil dobrý život. Nakoniec o tie peniaze prišiel a začal trpieť núdzou. A tu nastáva taká zaujímavá situácia. On nepovedal v sebe, že tak milujem otca, idem k nemu, alebo mám tak rád svoju rodinu, mám tak rád svojho otca. On to nepovedal. On povedal: ja trpím núdzou, ja som hladný. Ja sa vrátim k otcovi, lebo u môjho otca ešte aj služobníci majú viac ako ja a pritom ja som jeho syn a mám menej tu vo svete ako u svojho otca, keby som bol ten posledný sluha. Mnohokrát my hovoríme: musíš milovať Pána, musíš milovať Boha. Amen. Musíme milovať. To je zákon, ktorý dal Ježiš. Je to prikázanie. Je to jeden z 10 Toro, že miluj svojho Boha. Človek, ktorý je vo svete, nevie milovať, lebo je napísané, že on prv miloval nás. Mnohí prichádzajú k Bohu nie preto, pozrieme sa pravde do očí, neprichádzajú preto, že milujú Boha. Prichádzajú preto, že sú hladní, nahí, chorí, v kríze, v dlhoch, bez peňazí a na dne. Nehľadajú Boha, pretože ho milujú, ale pretože niečo potrebujú. Aj tento syn nešiel k otcovi späť preto, že ho miloval. On išiel preto, že niečo potreboval. A mnohí prichádzajú preto, lebo sa dostali do problémov, a to nie je problém. Ježiš to nekritizuje. Ježiš nehovorí o tom synovi, že urobil zle, pretože sa vracial preto, lebo trpel núdzou. Ježiš to nekritizoval. Ježiš ukázal tú pravdu. A Ježiš ukazuje tú realitu toho, že ten syn nevedel milovať otca. On chcel len peniaze. A keď minul, dostal sa do problémov a potom hovorí: som hladný, idem späť. Ja som neprišiel k Bohu preto, lebo som ho miloval. Ja som prišiel k Bohu preto, lebo som potreboval byť oslobodený od drog. To bol dôvod, prečo som hľadal Boha. Pretože môj život bol v troskách. Dovoľ Bohu, aby ťa miloval prv a skrze tú lásku ty sa naučíš milovať Boha. My vieme milovať Boha prečo? Lebo on prv miloval nás. Deti nás nevedia milovať. Oni chcú stále niečo. Ale keď ty ukážeš svojim deťom lásku, oni sa naučia milovať aj teba. A Boh to vie. Boh vie, že ty nevieš ho milovať teraz. Boh vie, že ty to nevieš dokázať teraz. Proste len sa zober, vstaň a vráť sa späť. V 20. verši sa píše: a vstal a prišiel k svojmu otcovi. Vidíš, on vstal a išiel. A to je rada pre teba. On vstal a išiel. Nepotreboval autobus k tomu, aby prišiel do zboru. Nepotreboval zavolať pastorovi: pastor, príď po mňa, lebo inak neprídem. To nie je pokánie. To nie je vrátenie sa. Dám ti jednu radu. Ak sa chceš vrátiť k Bohu, urob všetko preto, aby si prišiel. Hociak. Autobusom, vlakom, pešo. Je jedno. Proste zober sa a príď. Keď sa mňa Boh dotkol, išiel som do zboru pešo, pretože som nemal ani na autobus. Nemal som na taxík. Nemal som nič, preto som šiel pešo. A keď mi Ježiš povedal: choď tam, tak som tam išiel. A išiel som pešo. A ďalšie 3 roky som chodil do cirkvi pešo. Musíš urobiť ten skutok viery. Proste vstaň a choď. Vstaň a príď. To je celé. Ďalej sa píše: a keď
bol ďaleko, uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom a bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. Ďalšia moja rada, povzbudenie pre teba je, že Boh ti pomôže. Zopakuj po mne. Boh mi pomôže. Povedz, Boh mi pomôže. On ti pomôže. Keď videl svojho syna, on sa neskryl, ale utekal oproti nemu. Keď ty sa rozhodneš sa vrátiť, Boh bude utekať oproti tebe. Diabol ťa bude klamať, že keď prídeš, pastor sa bude hnevať, bratia sa bude hnevať. On ťa bude klamať, že keď sa vrátiš, bude to zlé. Ale všímaj, čo Ježiš hovorí. Ježiš hovorí, že tí, ktorí sa vrátia, tých začne Boh boskať a objímať. Viem ti na 100 000% sľúbiť, že keď vstaneš a pôjdeš a prídeš k Bohu späť, jeho odpoveď budú bosky a objatie voči tebe. Na 100 000%. Napriek tomu, že on prišiel, pretože bol hladný. Zase mal sebecké pohnutky k tomu, aby sa vrátil. Otec mu ukázal lásku. Boh ti ukáže lásku, lebo chce ťa naučiť milovať jeho. A naučí ťa to tak, že on ťa miluje prvý. A on ti pomôže. On bude utekať oproti tebe. 21. verš sa píše. A syn mu povedal, Oče, zrešil som proti nebu i pred tebou a nie som viacej hoden volať sa tvojim synom. Tedy povedal otec svojim sluhom, vynieste rýchlo to prvé rucho a oblečte ho. Dajte mu prsteň na jeho ruku a sandále na nohy. Ďalšia moja rada pre teba je, ako sa vrátiť k Bohu je, nebuď ticho. Keď prídeš, nebuď ticho. Boh očakáva, že niečo povieš. Keď prídeš do cirkvi, sa vrátiš a zostaneš ticho, tvoje navrátenie môže byť problematické. Nemusí sa podariť. Preto keď prídeš do cirkvi a urobíš ten krok viery, že vykročíš a vrátiš sa späť, nebuď ticho. Príď dopredu. Povedz niečo. Povedz, pastor, chcem sa vrátiť. Príď dopredu. Aj keď není výzva. Príď dopredu. Povedz niečo. Povedz Bohu, odpusť mi. Vraciam sa. Som tu. Dotkni sa ma. Urob niečo. A keď to urobíš a nebudeš ticho, Boh sa ťa dotkne. Mnohí prídu a sú ticho. Nepovedia, odpusť, prepáč. Sú ticho. A to je problém. Tento syn nebol ticho. Povedal, Oče, zrešil som. Už nie som viacej hoden. A to sú slova, ktoré Boh, keď počuje, mení všetko. A tieto slova, pretože nebol ticho, to vypôsobilo, že otec povedal svojim slovom, vynieste rýchlo to prvé rucho, oblečte ho, dajte mu prsteň na jeho ruku a sandále na jeho nohy. To, že jeho syn povedal niečo, to ešte viac urýchlilo tú milosť, ktorá z otca začala prúdiť na jeho život. A 23. verš sa píše, a dovete to krvné tela a zabite a jedzme a veselme sa, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa a začal sa veseliť. A tu vidíš ďalšiu vec. Mnohí sa zabávajú, majú peniaze, sú na zábavách, tancujú, smejú sa a myslia si, že toto je život. Teraz žijem život. Toto je život. Ale pritom Boh hovorí, ty si mŕtvý. Ty si mŕtvý. Boh hovorí, tento môj syn sa zabával s prostitútkami, chodil so smilnicami, mal mnoho peňazí, užíval si život a bol mŕtvý. Teda to, čo v očiach sveta je život, v očiach Boha je smrť. Mŕtvo. Nič. Stratený. Boh hovorí, on bol stratený a našiel sa. Najprv bol mŕtvý a ožil. A kedy ožil? Tým, že vstúpil do seba. Keď vstúpiš do seba, tam, kde si teraz na tom mieste, ožiješ. Ožiješ. Vieš, pokiaľ ty nevstúpiš sám do seba a neožiješ, môže po teba chodiť autobus, môžeme ťa nosiť na aute, mŕtvolu musíme stále nosiť. Ten, kto je mŕtvý, ten musí byť stále nosený. Keď je niekto mŕtvý a mŕtvolu treba nosiť. Ale keď niekto vstúpi do seba a ožije, už ho nemusíš nosiť. On sám chodí do cirkvi, pretože ožil, bol stratený a našiel sa. Amen. Vstúp tam, kde si do seba a vráť sa k Bohu. V roku 2026 povedz, že sa vrátiš k Bohu. Že to, čo si stratil, opäť nájdeš. A Boh ti pomôže. Takže toto je môj odkaz do nového roku pre vás. A ja žehnám každému, kto sleduje toto video, že si sa stratil.
Možno si ďaleko v ďalekej krajine a si hovoríš, už som tak ďaleko, že sa nedá vrátiť. Žiadna diaľka není taká ďaleká, aby sa z nej nedalo vrátiť. Žiadna diaľka není tak ďaleká, aby si sa nemohol vrátiť. A žiadna jama není tak hlboká, kde by Boh nedotiahol a nedovidel. Teda ti žehnám návrat a žehnám ti, aby Boh ťa boskal a objímal, aby si našiel v sebe to pokánie, aby si našiel v sebe ten moment, že vstúpiš do seba. Aby si našiel v sebe ten moment, že si bol, hoci stratený si bol, ale si sa našiel a vrátiš sa späť do cirkvi, vrátiš sa späť k Bohu, lebo na tom záleží. Môžeš mať všetko, môžeš mať financie, môžeš mať majetky, môžeš mať dedičstvo, môžeš mať čokoľvek. Bez Boha o to prídeš. Skôr či neskôr, či v tomto živote, alebo v živote po smrti, prídeš o to. Ale s Bohom nikdy o to neprídeš. Boh je zisk, nie strata. Takže ti žehnám všetko dobré do nového roku a nech ťa Boh mocne požehná. Šalom, pokoj.